Ježe, ty si... To je materiál, čo? Ty to tak nerozpadne. Kurva. Kvári, ty kúpil. Jožo, to znie tehotnejšie. Posledný je to nožecko, To je zlé, to nemá Jo, vidno. to kameru vieš mi, no? No. Ukáž, ja chcem. Toto sa kúske. Ale vieš, čo sú kámo zaplaky vo Jebe. To čo? Teraz to už nedáš dole. Čo? Teraz to už nedáš dole. Ja ho nafúknem tak, aby praskol. To som zvedavý. Aby ti hlava nepraskala. Aké uvoľnenie. Už viem, ako sa cíti kokot. Jožo, ty si keľutová moja. No, piči. Adam, drž mi za. Podo mňa, príbak, podo mňa! Celý ho mal zasúplený. Tomu vravím kvalita, za rozumnú cenu. To je tak ako môj do piči toto. Toto si objednávam kartón takých. Kto to chce dovnútra? Už jebne. To má dobrú výdrž. Jože, než sa zadusíš do piči. Koko, Déman, malý displej. Mám ísť ďalej? Hej. Jaj. Tam sa mu tam rosa zbiera. Hoď to sem, Adam. Čo? Musíš romočkovi. Nie. Zoniúca. Dolná kvalita. Bole som sa pošťal. Čakaj. Prestaň. Ty Hoď znova. Odno. ešte žiješ? Kto to to aj? To si môžeš použiť. Dá, ako sa ti stvrkol do piči. Miko je tričko vysť. Ešte jeden. Pozdrav, ešte povedať sa s ňou pojebem. Fuj, láka, ona kvapali na rovnu. Tako sebe, no fakt vyzerá. Už je piči. Páčenie robí svoje. Soper vyskočil. Spolku nemáte? Však máš tričko, ti som vyzliec. Môj kokos. Poďme robiť, no? Teraz?